Vitajte na Cesta Ezoteriky.sk, vašej bráne do sveta ezoteriky. Naša stránka ponúka útočisko pre tých, ktorí hľadajú hlbší zmysel života a osobnú transformáciu. Veríme v silu starodávnej múdrosti a energetického liečiteľstva, ktoré vás povedú k naplnenejšiemu životu. Nájdete tu širokú škálu služieb, ktoré sú navrhnuté tak, aby vyživovali vášho ducha a odomkli váš potenciál. Či už vás priťahuje jemný dotyk rejky, transformačná energia šambely alebo vhľady veštenia, Cesta Ezoteriky.sk poskytuje podporné a príjemné prostredie pre vašu cestu. Chápeme, že cesta k sebapoznaniu je pre každého jedinečná, preto ponúkame personalizované vedenie a podporu na každom kroku. Náš tím skúsených praktikov sa venuje tomu, aby vám pomohol dosiahnuť väčšiu pohodu a duchovný rast. Pridajte sa k nám a preskúmajte fascinujúci svet ezoteriky a objavte transformačnú silu vo svojom vnútri. Ezoterika zahŕňa širokú škálu praktík a presvedčení, ktorých cieľom je preskúmať skryté hĺbky ľudského vedomia a vesmíru. Tieto praktiky často zahŕňajú prácu s jemnými energiami, starodávnou múdrosťou a duchovnými technikami na podporu liečenia, sebapoznania a osobnej transformácie. Na Cesta Ezoteriky.sk ponúkame starostlivo vybrané ezoterické služby, ktoré sú navrhnuté tak, aby vyhovovali vašim jedinečným potrebám a túžbám. Od energetických liečebných metód ako reiki a šambala až po intuitívne vedenie veštenia, naše služby poskytujú praktické nástroje na zlepšenie vašej pohody a duchovného rastu. Náš prístup je založený na presvedčení, že skutočné uzdravenie pochádza zvnútra. Ezoterické praktiky vám môžu pomôcť napojiť sa na vašu vlastnú vnútornú múdrosť a spojiť sa s vyšším zdrojom vedenia. Prácou s týmito praktikami môžete začať uvoľňovať obmedzujúce presvedčenia, prekonávať výzvy a vytvárať radostnejší a naplnejší život. Pozývame vás, aby ste preskúmali našu webovú stránku a dozvedeli sa viac o fascinujúcom svete ezoteriky. Objavte, ako vám tieto starodávne praktiky môžu pomôcť žiť zmysluplnejší a autentickejší život. Reiki je jemná, ale zároveň silná energetická liečebná technika, ktorá pochádza z Japonska. Zahŕňa praktizujúceho, ktorý smeruje univerzálnu životnú energiu do tela príjemcu prostredníctvom série polôh rúk. Tento tok energie podporuje relaxáciu, znižuje stres a podporuje prirodzené liečebné schopnosti tela. Reiki je založené na princípe, že všetci máme energetické pole, ktoré obklopuje a preniká našimi fyzickými telami. Keď táto energia voľne prúdi, zažívame zdravie a pohodu. Stres, trauma a negatívne emócie však môžu vytvárať blokády v našom energetickom toku, čo vedie k fyzickej alebo emocionálnej nerovnováhe. Počas reiki sedenia praktik pôsobí ako vodič pre univerzálnu životnú energiu a smeruje ju do oblasti tela príjemcu, kde je najviac potrebná. Táto jemná energia pomáha uvoľňovať blokády, obnovovať rovnováhu a podporovať pocit hlbokej relaxácie a pokoja. Reiki je bezpečná a neinvazívna liečebná metóda, ktorá môže byť prospešná pre ľudí všetkých vekových kategórií a zázemí. Môže sa použiť na riešenie širokej škály problémov, vrátane stresu, úzkosti, zvládania bolesti a emocionálneho liečenia. Šambala je vysokofrekvenčná energetická liečebná metóda, ktorá pochádza zo starodávneho tibetského buddhistického učenia. Hovorí sa, že nás spája s nanebo vstúpenými majstrami a energiou šambaly, mýtického kráľovstva ukrytého v Himalájach. Energia šambaly je považovaná za intenzívnejšiu a transformačnejšiu ako tradičné reiki. Pracuje na multidimenzionálnej úrovni, odstraňuje blokády v našom energetickom poli, aktivuje spiace DNA a urýchľuje náš duchovný vývoj. Počas šambala sedenia praktik smeruje vysokofrekvenčnú energiu do tela príjemcu, aktivuje jeho svetelné telo a rozširuje jeho vedomie. Táto energia pracuje na odstránení negatívnych vzorcov, presvedčení a emócií, ktoré im môžu brániť v dosiahnutí ich plného potenciálu. Šambala je silná metóda pre tých, ktorí hľadajú hlbokú transformáciu a duchovné prebudenie. Môže pomôcť urýchliť osobný rast, zlepšiť intuíciu a spojiť nás s našim vyšším poslaním. 5. časť, vedúca ruka dr. Tomáša Baču. V Cesta Ezoteriky.sk sme hrdí na to, že máme dr. Tomáša Baču ako popredného praktika.
Doktor Bača je veľmi skúsená a rešpektovaná osobnosť v oblasti ezoteriky s hlbokým pochopením energetického liečiteľstva, duchovných praktík a osobnej transformácie. Prístup doktor Baču je hlboko zakorenený v súcitu, intuícii a úprimnej túžbe viesť ostatných na ich cestách k uzdraveniu. Verí v silu personalizovanej starostlivosti a prispôsobuje svoje sedenia tak, aby vyhovovali jedinečným potrebám každého jednotlivca. S dlhoročnými skúsenosťami v Reiki, Shamba a ďalších ezoterických metódach doktor Bača pomohol nespočetným jednotlivcom dosiahnuť väčšiu pohodu, duchovný rast a osobné naplnenie. Jeho odborné znalosti a súcitné vedenie poskytujú bezpečný a podporný priestor na preskúmanie vášho vnútorného sveta a odomknutie vášho skutočného potenciálu. Či už hľadáte úľavu od stresu, vedenie na vašej duchovnej ceste, alebo jednoducho hlbšie spojenie so sebou samým, odborné znalosti a súcitný prístup doktor Baču vám môžu pomôcť zorientovať sa na vašej ceste s väčšou jasnosťou a zmyslom. 6. časť. Referencie cesty transformácie. V Cesta ezoteriky PSK veríme v silu osobnej skúsenosti. Preto vás povzbudzujeme, aby ste si prečítali referencie od ľudí, ktorí na vlastnej koži zažili transformačné výhody našich služieb. Bola som spočiatku skeptická voči Reiki, ale bola som ohromená, aká uvoľnená a pokojná som sa cítila už po jednom sedení. Je neuveriteľné, koľko energie som v sebe držala bez toho, aby som si to uvedomovala. Jana. Bratislava Shambhala pre mňa zmenila život. Pomohla mi zbaviť sa starých vzorcov a vstúpiť do mojej sily. Cítim sa viac spojený so svojou intuíciou a svojim poslaním ako kedykoľvek predtým. Peter. Košice. Toto je len niekoľko príkladov z mnohých pozitívnych skúseností, ktoré ľudia mali z Cesta ezoteriky PSK. Veríme, že každý si zaslúži zažiť transformačnú silu ezoterických praktík a sme odhodlaní poskytovať bezpečné a podporné prostredie pre vašu cestu. 7. časť. Riešenie skepticizmu s otvoreným srdcom. Chápeme, že ezoterické praktiky sa niektorým môžu zdať neznáme alebo dokonca skeptické. Koniec koncov, žijeme vo svete, ktorý často uprednostňuje logiku a vedecké dôkazy. Veríme však, že v živote je viac, ako sa na prvý pohľad zdá. Ezoterické praktiky sa dotýkajú jemných energií a dimenzií, ktorým veda len začína rozumieť. Tieto praktiky sa používajú po stáročia na podporu liečenia, sebapoznania a duchovného rastu a nespočetné množstvo jednotlivcov zažilo ich transformačné výhody na vlastnej koži. Povzbudzujeme vás, aby ste k ezoterike pristupovali s otvorenou mysľou a srdcom. Dovoľte si preskúmať možnosti a objaviť, čo s vami rezonuje. Osobné skúsenosti sú často najsilnejším učiteľom. 8. časť. Vaša pohoda je našou prioritou. V Cesta ezoteriky je vaša pohoda našou najvyššou prioritou. Sme odhodlaní poskytovať bezpečné, podporné a neodsudzujúce prostredie pre vašu cestu sebapoznania a liečenia. Naši praktici sú veľmi skúsení a etickí a dodržiavajú prísne kodexy správania. Veríme v transparentnosť a otvorenú komunikáciu a vždy radi odpovieme na akékoľvek otázky, ktoré môžete mať o našich službách. Chápeme, že vydať sa na cestu osobnej transformácie môže byť vzrušujúce aj náročné. Preto sme tu, aby sme vás podporili na každom kroku, poskytli vám vedenie, povzbudenie a načúvajúce ucho. 9. časť. Vydajte sa na svoju cestu ešte dnes. Ak ste pripravení preskúmať transformačnú silu ezoteriky, pozývame vás navštíviť Cesta ezoteriky SK a objaviť škálu služieb, ktoré ponúkame. Či už hľadáte relaxáciu, liečenie, duchovný rast alebo jednoducho hlbšie spojenie so sebou samým, sme tu, aby sme vás sprevádzali na vašej ceste. Naša webová stránka poskytuje množstvo informácií o našich službách, praktikách a referenciách od jednotlivcov, ktorí zažili výhody našej práce. Môžete nás tiež priamo kontaktovať a dohodnúť si sedenie, alebo sa opýtať na akékoľvek otázky, ktoré môžete mať. Urobte prvý krok k naplnejšiemu a zmysluplnejšiemu životu. Navštívte Cesta ezoteriky PSK ešte dnes a vydajte sa na svoju cestu sebapoznania.